určite v priestore povolenom pre divákov aj takéto nástupe. Úplná dôvera si zaslúži absolútny potlesk. Toto je, priatelia, absolútne presná synchronizácia. Mimom riavky naháňajú sa scéna, ktorú nám predviedli manželia Hesovskí. A toto určite ocenia bajkery! Street Fighter Steel! Ten Riding Show! Takže sa naozaj máme na čo tešiť. Ak si dobre pamätáme meno Petra Přívozného, tak to je nová akvícia, ktoré vystúpenie pomaly vrcholí, lebo podarilo sa nám postaviť našu rampu. Takže, čo sa deje? Čo sa deje? Takto zdraví divákov na tribúne najnovší člen kaskaderskej skupiny Stunt Riding Show. Petr Přívozník! Ani on už nebude túto gumu podľa všetkého posedovať. Petr nám zmizol vo pare. Takže poklesnú sa nám to začína páčiť, treba povedať. No a my už čakáme na kopí štartového komisára. Tá jedna dráha brána nám síce stojí trošku na krivu, ale dá sa skúčiť. Čo sa tu deje? Motorka uteká. Tak priatelia, toto sme ešte tiež šanovne videli. A osobne toto číslo vidím prvýkrát. A ja ho aj cítim dokonca. Fakt spálenej gumy prechádza celou našou plochou, na ktorej bude pokračovať súťaž v šprintoch. Petr Přívozník práve ešte nekončí, ešte vyláká niekoľkých divákov. Ohorovnú silu prichádzajú opäť manželia Hnedkovskí. Čo to bude teraz? Dobre, takže ešte raz poďakujeme sa na túto chvíľu. Jasné, samozrejme, že vás uvidíme ešte. A pokiaľ by si chcel niekto dnešné zážitky pripomenúť, tak spomínané DVDčka. A samozrejme, že v tom ďalšom vystúpení uvidíme aj novú členku Stunt Riding Show, ktorú si Petr Přívozník